ste vy, Robert Fico a Robert Kaliňák, týmto mladým ľuďom? Ako chcete, aby spoločnosť napredovala? Do basy! Korupcie sa darí v politike aj preto, lebo je možné vyšetrovanie ovplyvniť alebo zastaviť. V skutočnosti minister vnútra zobral 600 000 € úplatok od daňového zločinca, ktorého v tom čase vyšetroval kriminálny úrad finančnej správy. Za to zakryl celý podvod a zabezpečil, aby vyšetrovateľka si ani Bašternáka nepredvolala. Kvôli tomu sme sa tu stretli a hlavne kvôli tomu, že Robert Fico sa tvári, že to nevidí. Tejto budove, ktorá sa podľa môjho názoru stane symbolom veľkej hanby. Ďakujem vám, že ste prišli. Čiže malo by nás tu byť 5 000 plus tieto vaše ruky, ktoré ste zdvihli.